Tavič elektrickej a oblúkovej pece obsluhuje kyslíkovú a uhlíkovú trysku cez riadiaci pult vo veline elektrickej oblúkovej pece za účelom zníženia doby tavby, spotreby elektrickej energie a naplnenia pecnej trosky. Pomocou manipulátora na odber vzorky a meranie teploty meria teplotu taveniny, vykonáva odber vzorky a odosielajú na chemický rozbor cez vzduchovú poštu pomocou bombičky. Po ukončení odpichu zasypáva odpichový otvor žiarovzdorným materiálom. V prípade upchatia odpichového otvoru pomocou rúrky prepaľuje tento otvor kyslíkom. V rámci obsluhy vykonáva aj pravidelné zapínanie reťazí na výmenu troskového žľabu. Zapína elektródy pomocou opaska, taktiež zapína balíky s prísadami na žriav. Po vysypaní šrotu do pece tlačí šrot pomocou špeciálneho zariadenia Rutnera do pece.